Fuj, smrdí, chod sa oholiť. Dobre? No dobre. Už idem, fuj, smrdím. Hej, už som tu, chodovči. Ahoj. No, ja starý degradás, hovorím ti. Ideme, brzo nás čakajú, jaj, bože, utekať. Ty debil, ahoj! Basketbal, no to je, ale fú. Nahrajte, akurát tak ti dáme do pagulasy jedna opita černá. No čo, dáme si koch Marišku, alebo čo? Tráva nám došla, živu a bude máme. No a čo teraz? Tak. Máme veľké šťastie na rúžovú myčinku, že spadne pradielka. A ja repujem, som čierny pes, menom Herkules. Mám veľký pupak, volá sa to jebak. Nemám oči, všetko kličí, nič nevidím. Chod do Ahoj, dobre spievaš, chceš, že mi nechcem spievať? Čo chceš? Nechcel si mi povedať nič. Čo chceš? Vláčky už nemáme. Chod sa zažovať inde. Ale ja nechcem vláčky. Ja chcem, aby si mi kúpil niečo iné. Ostražne sa líbi. Dobre? Hej? Naozaj? Nechceš tako veľa? Chod sa povedať, jak vyzeráš. Termoska. Pum. Ja som neger, mám veľkú rič. Nebudem sa s vami biť. Elvis Presley, vidíš, hľadaj o tebe dať. Bam. Chcem spať. Som to s teba vyprávala. Ja. Nemáš pasteku? A nie, dneska príde nový rožok. Aký rožok? Chod do prdele. To čo si spravila, ty flondra? Bam! Fú, ten pot. Aha, to je ten pukanec zhorený. Utekaj! No sem, poď na spať, no čo teraz urobíš, čo? Takú ti jednu strelím. Ty sosom. Á, dobre, kozica. Nehaj tú papuču. Ty policajk vyzrastuje Smeralda. No poď sa biť. Rožky alebo život. Hej, nehaj tú grizózu. No čo, to ti by nemohlo ísť pomôcť kopnúť toho debila do zadku? Či čo? Nie. On má veľkú riť. Ja mám zadok. No čo tu mi tu potem? Jaj, tak tá tvoja čierna gula z kokosovia hry. Bože. Teba si zapamätám, ty cipliak. Dobrú noc. Ja, čau. 5 euro. No to si mi chcel povedať, čau. Dobre, stačí,